to robím dookola, dookola, dookola. Až dovidím do neba. Požadovanú dĺžku na deň. Ako to tak položí? Nie, nie problém, prehodíme to, chlapcov, oni 4 panieričky. To sa stalo, máte tak na kláver, s tými sa bere skôr. Môžete dávať. Učím na vašej zdravotníckej škole, pracujem na detskom oddelení. Občas sa so mnou možno stretávate na chodbách, predpokladám, že sa budeme stretávať aj v budúcom školskom roku. Dievka, dievčatá a chlapcov. Ale na úvod som dala slajd, aby sme si uvedomili, ako sa menil ideál krásy v priebehu 10 ročí, 100 ročí, 1000 ročí. Napadá v období baroka, kedy by som bola ideálnou krásy aj ja, až do nejakého extrému v druhej polovici minulého storočia, kedy bola ideálnou krásy Twiggy. A v posledných rokoch sú to rôzne svetové modelky, zrovna tam mám Kate Moss, môžeme ďalej. Tak vy viete, že nadváha alebo obezita je akýsi nesúlad alebo nerovnováha medzi príjmom a výdajom energie. Treba si uvedomiť, že ak chcem hovoriť o chudnutí, tak na prvom mieste je strava. Nesmiem zabúdať na pravidelcie. O tom, ako má byť zložený môj jedálny lístok, aká by mala byť moja pohybová aktivita a aký by mal byť môj pitný režim. My sa vlastne máme dostať do niekde tam, kde je ten smajlik s tými okuliarmi. Tak ten okolo pásu by mal byť asi v tomto pásme. Ak sa dostávame do rozmedzia 80 až 95 cm, tak je to rizikové a mali by sme si na to dávať pozor. No a na tých 95 cm veľmi rizikové ovod pás.
tejto škole Michalovcia. Myslím si, že celý ročník, keď to mám vyložený komplexne, dopadol veľmi dobre, je na váš názor. Dobre? Áno. Chcem sa veľmi pekne poďakovať za organizáciu takejto akcie, že nám vedenie školy umožní túto akciu zorganizovať, že nám vyčlení ten časový priestor, viete veľmi dobre, je vás